Čaute, volám sa Andrej a vy sledujete YouTube kanál CNC Frézar. Dnes k nám prišla takáto zázračná škatulka. Je to vlastne fibrový laser s výkonom 5 W. Je to od firmy Daya a označenie má S6. Je to v podstate asi jeden z tých najkompaktnejších a vo svojej kategórii asi úplne najlacnejších strojov, aké som kedy videl. Veľkosť gravírovania je 100x100 a my si ho poďme rozbaliť a uvidíme, čo nás vnútri čaká. V prvom rade sú tu bezpečnostné okuliare. Veľmi dôležitá vec, lebo fakt tento laser už nie je sranda, nie je to nejaká hračka pre deti. Samotný laser, tu máme statív, podstava na laser, kopec materiálu, ktorý nám prišiel na gravírovanie, na skúšanie, USB kľúčik so softvérom, šroubičky, napájacie káble, zdroj a samozrejme USB kábel. No a my si to spolu poskladáme a uvidíme, čo všetko ten stroj dokáže. Takže stroj máme poskladaný, v podstate čo bolo treba dotiahnuť tam iba 4 šroubičky. Stroj sám o sebe má nejaké 3 kg, čiže je prenosný. K stroju sme dostali software BSI app Simple, ktorý je v podstate portable, netreba ho ani inštalovať, vie ísť priamo z USB kľúču. Jediné, čo bolo treba, je treba nainštalovať samotný ovládač. Software je úplne jednoduchý, ja som sa v ňom naučil robiť za nejakých 5 minútiek. Dajú sa tam vyrábať rôzne logá, texty a podobné veci. Dostali sme od výrobcu nejaké materiály na skúšanie, kde boli nejaké farebné papiere a podobné veci. Ten papier by sme asi vynechali, vyskúšame si priamo tie plastové vizitky vyrobiť a potom by sme asi išli priamo na gravírovanie tých plechov a tých železných vecí. Takže sme videli, toto bolo vlastne rýchle gravírovanie do plastovej karty. Všetko to trvalo niečo cez 3 sekundy. Takže na druhú stranu tej karty si dáme troška taký zložitejší obrázok a uvidíme, ako rýchlo to bude. Takže tu máme druhý obrázok, tých čiar je tam už teda o hodne viacej a všetko nám to trvalo minútu aj 53 sekúnd, čiže pod 2 minúty bola vyrobená táto karta. Čo nás najviac teda zaujíma je gravírovanie tých samotných plechových vecí, takže tu máme nejakú oceľovú sponu, vyskúšame si ju popísať a uvidíme, ako nám to pôjde. Takže sponu máme popísanú, bolo to veľmi rýchle. A teraz si vyskúšame do radekovky vygravírovať Eiffelovú väžu. Poďme na to. Takže čo nás najviac zaujímalo, bolo vlastne popisovanie tvrdokovových fréz. Takže vyskúšame si popísať túto frézu a uvidíme.
V krátkosti sme si teda predstavili tento fibrový laser od firmy Daya. Stroj bol teda, alebo je teda určený na rôzne popisovanie a značkovanie železných vecí, ale nielen teda železných vecí, aj neželezných vecí. Také výhody, čo by som povedal, je vlastne rýchlosť toho gravírovania a sakramenská presnosť a hlavne cena. V podstate nevidel som ešte za takúto cenu, za ktorú to firma Daya predáva, žiadny iný stroj. A také dve nevýhody, čo sú, jedna je samostatný výkon toho laseru, ktorý vlastne je iba 5 W, ale na také úplne základné veci si myslím, že úplne postačuje. A ďalšia vec je, že ten stroj nemá autofokus. To znamená, že keď meníte rôzne hrúbky materiálov, každý ten jeden materiál treba ako keby zaostriť na novo. Ja som to vlastne robieval tak, že dal som si tam ten samostatný materiál, ktorý som išiel gravírovať a vlastne tou kľúčkou na boku som si spojil ten referenčný bod a vlastne bod ako taký gravírovací, najlepšie ako sa dalo. Pustil som to gravírovanie a ono vlastne potom aj počujete podľa sluchu, že vlastne ako vám to gravíruje. Takže ešte som to potom po prípade nejako doladil a bolo to vlastne úplne super. Ja si myslím, že za tie peniaze tento stroj je úplne super. Touto cestou by som chcel teda poďakovať firme Daya, ktorá nám stroj poskytla a dúfam, že sa budeme vidieť pri ďalšom videu. Čaute.